Tak ahoj, vítam ťa na kanáli pre prácu a zábavu. Moje meno je Janči a dnes sa spolu pozrieme po dlhom odmietaní spolupráce z mojej strany so značkou Vevor na vybavenie dielne pneumatickú hadicu s navijákom. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ju otestujeme. V balení nájdeme užívateľský manuál, 4 kotvy pre upevnenie do steny s rozmerom 10×80 mm. Dizajn a spracovanie pneumatickej hadice s navíjacím automatickým bubnom je podľa môjho názoru na slušnej úrovni, pretože sa jedná o materiály prevažne plech, ktorý je celkom solidne nastriekaný, teda či už konštrukcia je plechová, ale taktiež bubon pre navinutie 20 metrov dlhej hadice je čisto plechový z jednej aj z druhej strany, takže sa jedná o pomerne kvalitné materiály. Hadica je dlhá 20 metrov, je to 3/8, teda s priemerom vnútorným 9,5 mm pre tlak do 20 barov, čo je pre moju dielňu absolútne postačujúce. Takže máme tu kratšiu časť hadice, ktorá slúži na prepojenie s kompresorom, kde máš na jednej strane závit a na druhej strane časť rýchlospojky. No a 20 metrov dlhá hadica je samozrejme ukončená vo vnútri. Je vidieť, že je tu mosadzný prvok na prepojenie s hadicou, pružinka, vyhotovenie. Nemám tomu moc čo vytknúť, vyzerá to fajn. Taktiež doraz, aby si nepotiahol viacej z hadice, môžeš si to nastaviť na akú dĺžku potrebuješ a taktiež ukončenie na rýchlospojke. Za mňa fajn, taktiež je myslené na valčeky pre lepšie odvíjanie hadice. Nemá to ale klbík, takže je to pre pevnú montáž na stenu. Čo sa týka ukončenia pneumatických hadíc, rýchlospojky, tie sú plechové, nalisovaná časť má aj teflon pre utesnenie, čo chválim. Je to mosadzný závit, znova rýchlospojka plechová a výstup je znova mosadzný, takže toto určite chválim. Na pneumatickej hadici vlastne nie je moc čo testovať, samozrejme čas ukáže, ako budú tesné spoje rýchlospojek, keďže ja tento navíjací systém chcem mať ukotvený v dielni, takže nebude vystavený UV-čku. Uvidíme, ako bude odolnosťou na tom guma a samotný navíjací mechanizmus. To sa samozrejme dozvieme až po čase. Takto musím povedať, že balenie absolútne bezproblémové, nič neprišlo poškodené z prepravy. To si mohol vidieť a taktiež dizajn a spracovanie toho zariadenia. No, môžem povedať, že na začiatok z toho mám radosť. Som milo prekvapený tým, ako je to spracované. Takže poďme si to namontovať na stenu. Montáž navijaku s pneumatickou hadicou som zámerne nainštaloval do výšky nad 2 metre, pretože pod ním ešte chcem mať priestor pre uloženie
brúsky. Je to zámerne, aby som už od začiatku šetril miestom, takto mi to samozrejme nebude zavadzať a taktiež je pneumatická hadica nasmerovaná smerom do priestoru dielni, kde ju budem môcť použiť vlastne kdekoľvek. Takže to miesto je vybraté podľa môjho názoru výborne. Čo sa týka montáže, nemám čo vytknúť a samozrejme klbík pre vyústenie s valčekmi sa ešte dá nastaviť, takže to si dám do spodnej výšky, aby sa mi hadica lepšie odvíjala a samozrejme aj navíjala späť. Teraz ju mám takto vytiahnutú takmer celú dĺžku. Je trošku mäkšia, to môžem priznať už od začiatku, ale ako náhle bude natlakovaná, tak tá pevnosť jej určite stúpne. Je tam niekoľko zubov. No a tu už môžeš vidieť, navíja sa to trošku horšie, pretože idem do šikma. Budem sa to musieť naučiť používať. Čo sa týka prepojenia s mojou pneumatickou hadicou, mám rovnaký vnútorný priemer 9,5 mm, takže plne kompatibilné pre dodržanie tlaku. No a celkovo mám tu pneumatický rozvod aj s navijákom po celej dielni. Je to zhruba nejakých 30 metrov a kompresor Panther Max to krásne stíha. Automatický navíjak s pneumatickou hadicou je namontovaný, otvory uvádzané výrobcom v užívateľskom manuáli sedeli absolútne presne, akorát som použil iný spojovací materiál, teda kovové kotvy som vymenil za klasické hmoždenky dlhé 150 mm. Čo sa týka bubna, mohol si vidieť, nastavil som si ramienko, pretože odvíjať a navíjať pneumatickú hadicu budem vlastne do spodnej časti, taktiež nastaviteľný doraz ako potrebuješ a vyústenie pre napojenie do kompresoru mám cez tento žlab, kde mám už svoju predmontovanú pneumatiku. Mám tu rýchlospojku a toto si ešte budem musieť skrátiť. V mieste pod pneumatickou hadicou plánujem mať všetky potrebné komponenty pre pneumatiku, teda rôzne pištole na dofúkovanie a koncovky. A čo sa týka odvíjania, to je absolútne v pohode. Je tu mechanika, kovový prvok pre zaistenie na polpriemery a na celom priemeri sú dve miesta, kde sú po 5 zubov pre zaistenie a samozrejme je tam aj kovový jazyček pre zaisťovanie. Ak teda počuješ prvé cvaknutie, hadicu môžeš zaistiť a drží v polohe, akej ju necháš teda zaistený kovovým zubom. Po otočenie polpriemeru je zhruba vytiahnutie pol metra hadice, čo je podľa môjho názoru dostatočné. No a teraz si hadicu vyťahneme z bubnu, koľko budem môcť. Moja dielňa nie je až tak veľká, má len niekde okolo 9,5 metra na dĺžku. Na uhlopriečku to samozrejme je o niečo viacej. Môžeš počúvať to rapkanie, to je zaisťovanie, ktoré prebieha samozrejme automaticky. Aj keď s tou hadicou trošku mixujem, tak ten bubon tam drží parádne. Tomu vlastne nie je vôbec čo vytýkať. Ak by som mu pustil, tak tá pružina sa rozbehne poriadnou rýchlosťou a tá hadica by tam dokázala narobiť poriadny bordel. Takže je potrebné si pri navíjaní dávať pozor. Vytiahol som celú dĺžku pneumatickej hadice, je jej takmer 20 metrov, čo mi tu bude stačiť, aj keď sa bude váľať po zemi hadicu a teda tlak dostanem kam budem chcieť, kompletne v celom priestore dielne. Čo sa týka navíjania, tu je potrebné si dať trošku pozor. Môžeš vidieť vyústenie,
na kompresor. Je to podľa môjho názoru spracované pekne. Zatiahneš, zub sa odistí a môžeš navíjať. Potrebné je dávať iba pozor na to, aby sa ti to nevymklo spod kontroly, pretože je potrebné hadicu trošku organizovať pomocou valčekov, aby sa to navíjalo trošku kultivovane, aby to nebolo rozhádzané. A samozrejme, aby sa to tam celá dĺžka vždycky zmestila. Ak by som to nehal rozbehnúť sa samovolne, spravilo by tam poriadny bordel a určite by sa to tam nezmestilo. Tak a máme tu záver recenzie na automatický navíjak s pneumatickou hadicou o dĺžke 20 metrov a vnútorným priemerom 9,5 mm. Podľa môjho názoru dizajn a spracovanie tomu nemám čo vytknúť. Kov, mosac, rýchlosť spojky, teflon pre utesnenie. Podľa môjho názoru fajn, konštrukčne spracované dosť dobre. Uvidíme jedine, ako bude na tom kvalitou hadica a aj spoje. Či tu nebude unikať časom tlak. Budem to mať samozrejme v dielni, takže si myslím, že to bude bezproblémové. No a čo tomu vytknúť? Vlastne nemám čo, mám z toho radosť. Nedával som tomu až také veľké šance, ale mal som na možnosť vybrať si z Wevoru, čo som potreboval, tak som zvolil práve toto, pretože sa mi to hodí do dielne. Budem to dlhodobo testovať. Ak by s tým bol nejaký problém, určite vám dám cez krátke video vedieť, čo sa stalo. A ak s tým budem spokojný, tak to budeš vidieť u mňa v dielni hocikedy pri ďalších recenziách. Takže odo mňa je to na dnes všetko. Ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde už teraz uvidíš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!